Toto je najmenší vojenský dron na svete, ale stojí takmer $200,000. Dovolte mi to vysvetliť. Toto je Black Hornet Nano. Tento špičkový dron sa zmestí do vrecka vojaka a má množstvo funkcií, ktoré ho robia jedinečným. To, čo robí Hornet skutočne výnimočným, sú jeho schopnosti nočného videnia. Vybavený dlhovlnnými infračervenými a dennými videosenzormi, tento dron dokáže prenášať statické obrázky alebo video vo vysokom rozlíšení cez digitálne dátové spojenie na neuveriteľnú vzdialenosť 2 km. Na rozdiel od väčších dronov ako je MQ-9 Reaper, Nano nemôže niesť veľký náklad rakiet, ale vynahrádza to svojimi schopnosťami osobného leteckého prieskumu. Nano má schopnosť zvládať misie, ktoré sú pre tradičné drony nemožné. Spojené kráľovstvo investovalo $25 miliónov do série 324 Black Hornets, čo znamená, že každý dron stojí viac ako $100,000. Aj keď je to len malý dron, dlhý iba 10 cm, dokáže zostať stabilný vo vetre s rýchlosťou 25 uzlov a lietať rýchlosťou až 18 km za hodinu.